Vieš to, pozri sa, ona to videla. Na 100% to videla. Aj teraz mi chcete povedať, že ste si nevšimli, čo urobil váš syn? Nechcete mu dohovoriť? Vieš čo, zase preháňate, sú to deti, musia sa naučiť si to vyriešiť medzi sebou. Teraz ma veľmi dobre počúvate, milá pani. Buď si toho svojho zasrana spacifikujete, alebo celú túto scénku zavesím na internet, aby všetci videli, aká ste vzorná matka. To neurobíte, nemáte to nahrané. Myslíte? Chcete to riskovať? A máme to dvakrát, takže to pôjde z dvoch rôznych zdrojov. A každý to uvidí. Ešte aj tá vaša mizerná kadernička, to mi verte. A tú loptu? Jej dáte dole. A teraz sa ospravedlňujem. Hneď! Prepáč, že som ti kopol loptu na strom. Ak chceš, môžeme sa spolu hrať. Jasne, prečo nie? No vidíte. A ani to nebolelo. Dúfam, že ste spokojní. Sme. Dovidenia. Chápeš? A celé to bolo len o tom, že Mali sa chcel s Hankou hrať a nevedel, ako je to povedať. Kde je problém? V povahe alebo vo výchove? Ja si myslím, že dobrý rodič musí vedieť, kedy má dieťa pochváliť a kedy mu dať po ušiach. Dobrý rodič. Ale musím ťa pochváliť. Mňa? No, za čo? Za to, ako si to zvládla. Neviem, či klamstvo a vydieranie je vizitka dobrého rodiča. Každý bojujeme s tými zbraniami, ktoré máme, ale dôležité je, že obaja dostali príučku, či nie? Ja som v živote urobila viac chýb ako toho dobrého. Viem, ale napriek tomu mám pocit, že mám pred sebou novú Luciu, ktorá chce tie chyby napraviť. A to je dobre, nie? Ďakujem, Medo. No za čo? Za príučku. Zasne, že ťa zapálim, čo skrýva, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.